V Dolnom Kubíne sa konal seminár pod názvom Kúzlenie so slovami, kde pedagógovia a spisovatelia predstavili knižné tituly pre deti a mládež. Oravská knižnica Anton Habouštiaka v zriadovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja usporiadala seminár realizovaný v rámci projektu Kúzlenie so slovami. Tým, že vlastne ten seminár sa volá, že Kúzlenie so slovami, tak malo to byť vlastne smerované na lexiku, štylistiku, vlastne jazyk tých kníh, ale ja som si vybral aj takú zaujímavejšiu vec, ktorá je momentálne možno aktuálnejšia v tomto období, a to je vlastne strach v detskej literatúre, akým spôsobom býva v tej literatúre spracovávaný a či je vlastne produktívny alebo neproduktívny, že či tým deťom môže pomáhať, respektíve je tam na škodu, či deti sa majú pri čítaní alebo môžu sa pri čítaní kníh báť. Spisovateľ Peter Karpinský predviedol počas seminára rôzne knižné tituly zo svojej tvorby, ale aj z tvorby iných významných spisovateľov zo Slovenska či zahraničia. Ja som sa zameriaval skôr v tomto prípade na zahraničnú tvorbu, lebo keď som to zisťoval, tak tej slovenskej literatúre, ako by sme sa toho strachu báli, čo je paradoxné. A vybral som sa tých tém, ktoré aj my, aj dospelí, aj deti sa boja. Napríklad bol to strach z neznáma, strach z tmy, strach zo smrti, strach zo straty. Podľa slov pána Karpinského. Mnohé tieto tituly do istej miery relativizovali tento strach alebo ponúkali isté riešenia, akým spôsobom dieťaťu vysvetliť, ako sa môže zmieriť s tak tragickými udalosťami. Venujete sa písaniu kníh, ste teda autorom rôznych detských titulov. Môžete nám povedať, ktorá taká kniha vám prirastla k srdcu, ktorú ste napísali? Ja, to je ťažká odpoveď, na ktorú ja nerád odpovedám, a stále vlastne mám takú šalamúnskú odpoveď, že knihy sú ako moje deti, a keď by sme sa nejakého rodiča skutočného opýtali, že ktoré z jeho detí je jeho najobľúbenejšie, tak by asi sa neodvážil to povedať, či Janko, alebo Marienka, alebo Jožko, tak aj ja. Tak šalamúnsky odpovedal, že všetky vlastne moje knihy sú najobľúbenejšie. Vždy tá, ktorá je posledná, je tak akože najrozpracovanejšie, čiže ten Benjamínok. Aké sú u deti napríklad najobľúbenejšie knihy? Sú to práve tie knihy, ktoré majú takú tú napítanú atmosféru, kde je nejaké tajomstvo, kde je to trošičku strašidelné, to je u tých chlapcov, to sú väčšinou nejaké detektívne príbehy, alebo u dievčat sú to také tie klasické dievčenské romány alebo príbehy o láske. O seminári ako takom nám povedala koordinátorka služieb a kultúrno-výchovnej činnosti v Dolnom Kubíne pani Miriam Kazimírová. Kúzlenie so slovami je projekt, ktorý je zameraný na podporu čítania detí a mladých ľudí a bol podporený Ministerstvom kultúry Slovenskej republiky. V rámci tohto projektu sa konali rôzne stretnutia so spisovateľmi, boli prezentácie kníh pre deti, tvorivé dielne. No a dnešný seminár je takým istým vyvrcholením celého nášho snaženia. Pre televíziu Oravia Lucia Ronecová. Potrebujem pokoj, aby som mohla rozjímať. Postav mi, muž môj, kostolík a duša moja poukraje.